Filozofická fakulta Katolíckej univerzity v Ružomberku včera slávnostne otvorila svoju novú prístavbu. Zároveň si tak dala dar k 10. výročiu svojej činnosti. Myšlienka o prístavbe vznikla v roku 2008. Tá sa pretransformovala do podoby projektu, ktorý neskôr získal stavebné povolenie. Dnes môžeme konštatovať, že Filozofická fakulta má od januára 2010 ďalších takmer 500 m2 vnútornej interiérovej plochy. V spomínaných priestoroch nájdu svoje miesto kabinety katedier psychológie, religionistiky a politológie. Touto prístavbou sme docielili tú jednotu, že celá fakulta bude na jednom mieste. Nebude potrebné prechádzať z jednej budovy do druhej. Študentom ponúka veľmi pohodlný, komfortný a moderný priestor, v ktorom majú svoje kontaktné študijné oddelenie. V rámci projektu bolo do prevádzky uvedených aj 45 počítačových pracovísk, ktoré budú slúžiť výhradne študentom. Celá realizácia projektu vlastne od prípravných projektových prác až po kolaudačné rozhodnutie stál Filozofickú fakultu takmer 550 000 eur. Novostavbu Filozofickej fakulty prišiel požehnať košický arcibiskup Alojz Tkáč. Kde inde by tieto priestory mali byť požehnané než na prvom mieste práve na Katolíckej univerzite. Nová prístavba je ďalšou časťou mozaiky stavebných plánov Katolíckej univerzity. Teším sa z toho, že ten úmysel a sen mať kampus univerzity, kde jej srdcom bude knižnica, sa začína naplňať a že v najbližších rokoch sa nám tento sen podarí zrealizovať. Z Ružomberka Jakub Krška, televízia Lux.